pou, sa vás ľudia, vítam vás opäť, no, vracam sa trošku do môjho detstva, jak to niekomu nevadí, alebo viac do Antonovho, jak do môjho. Z jedného dôvodu, neviem prečo mi vyskakuje sex na stránke pre Lunaparky. Je to anglická stránka z Veľkej Británie, a to znamená, že... Áno, spomínal som tento Lunapark. Park. Pamätáte si Vláčik Tomáš, alebo Mašinka Tomáš? Určite ste to mohli sledovať na Minimaxe, my na STVčke sme to sledovali aj na... Ešte vo večerničku a niekedy aj cez víkendy, keď sa dával, alebo... Je to je zoologická, vidíte. Zajímavý je Luna Park. Ale čo sa tohto týka, Dryton Manor není Thomas Land, tam je len tematický Thomas Land. Tam to není originál Thomas Land, jak som si myslel, keď som bol menší. Toto je Thomas Land len tak, vidíte 2014 prerobený zase. On vlastne 2008 bol otvorený. Kedy si tam bol park Robinson Crusoe, tak kto tam bol v Drytone predtým, jak sa otvoril, tak nemôže o ňom vedieť ani polku slova. A určite mu mohlo byť aj divné, čo tam je. Jaký Thomas Land? Ale čo sa tohto týka, Tchheim Park, Drayton Manor, aj ako E v angličtine. Takže tu je tickets, price, informácie o liskoch. Čo sa týka stránku vám dám do popisu, samozrejme je to v Librách ako vždy. Keď chcete ísť do Londýna, o to by ste ma nastrali. Ja by som bol na to zvedavý, som už na to 8. Ja som na to došel v roku, rok po tom, čo ho otvorili. Takže takže existuje. Náhodou v zavare som to objavil. E, tak náhodou na internete, lebo tedy som nemal ešte internet, to boli časy. Lenže sa to spája s takou tragédiou, skôr to viac objavil Anton a potom ja. Mne to povedal. Neskôr, po rokoch, ale ja som vedel o tom ako dlhšie, lenže mu sa to spája s tragédiou, že mu vtedy akurát omrel otec a... Ja zrovna s tým mám spoločné to, že je v tom dosť to, toho, nebudeme o tom diskutovať. A tak a hneď dva dni po jeho smrti, čo znamená, že 30. decembra, on umrel 28, sme na to došli, že existuje takýto Luna Park v Anglicku, v Drytone. Ani som nevedel o jeho histórii, tu si môžete nájsť na Wikipédii taký popisku, a ja som sa rozhodol po 8 rokoch, keď už mám teda tých 18, mi Anton povedal, že akože nebolo by to zlý nápad. Málo kto o tomto Lunaparku vie, lebo všetci asi vedia o Euro -Disneylande, že jo. okolo ktorého som išiel 20 krát vo Francúzsku s kamionom a ani raz som sa do neho nebol pozrieť, ale ne som sám. O tomto na Parku asi viete skoro všetko, o tom by sme ani diskutovať nemuseli, hej? Je v Paríži, to je tiež neďaleko ďaleko od Londýna, len je cez more, aj bližšie ku Slovensku, tak preto sa tam robia aj fakultatívne zájazdy a tak ďalej. Ja som okolo neho hovorím, aj Anton, išli sme 20 krát okolo neho s kamiónom a ani raz sme sa do toho Disneylandu nedostali. Čo nás netrápi? Viac nás trápi toto. Toto nás viac zaujíma, jak nejaký Disneyland. Americké filmy pozná skoro každý. V Drytonie sa dokonca nachádza Ben 10. Dokonca aj slávny Spider-Man. Takže tam je dosť toho a to sú celé, je to prepojené tie parky v Drytone, takže vy vlastne zaplatíte draytonu a ostatné máte toto všetko gratis, má to tak, Sen tam býva otvorený zvlášť, tu máte kalendár, ak je otvorené dokonca márc, rec, apríl, vám to preložím, maj, jún, júl, august, vidíte, cez prázdniny to majú akože oranžové, akože letné dni, vidíte, takéže Niečné, už idú správy, kúkam. August, september, oktober, akože tak. Toto červené sú zavreté, žlté otvorené, zelené a tak oranžové to je všetko otvorené. Toto je zavreté, tuto je Dryton Magic Christmas, tak to znamená, že fakticky toto tieto dny je otvorený Dryton Manor Park a zároveň je k nemu Thomas Land, že v november, Hej, a celý december je otvorený Vianočný Thomas Land. Ešte kúkam, že, no tak december ešte nepribudol, keď som zistil. Bo tuto je ešte 3 dní zavretý a v decembri, neviem, to podľa toho však v Anglii stále prší, sen tam, je tam sneh, viete. Tak tie lunaparky nemôžu byť otvorené, ak kúse v Paríži je ten Euro Disneyland. To, viete, kolo to časy poskracovali, hej. A ten Tomás je tiež kolotoč, takže také tri trasy sú tam, ktoré idú z Knapfordu, akože z hlavnej stanice. V Zania a Kláre sa môžete odviesť zvonom. Predný Clara Klára Bell po slovensky. A po česky je to vláčik Tomáš, keby niečo. Ja som to kúkal aj na Minimaxe, ako mali. Dobrá rozprávka. Info úse menu je Lix. No tak... Prej penis. Tak ale čo už? S tým ja nič nemám. Vidíte, tu ešte aj z perci o poštovných vozňoch sa môžete odviesť, to je zaujímavé. Pikniky, haha? Á, toto má lákajú, takéto dráhy. Viac je, už ten to máš, ale tak to je jedno. To patrí k Drytonu. Dokonca tam máte hotel, kde môžete prespať, ale áno, do Drytonu sa dostanete dokonca aj metrom. Čo znamená, že môžete ísť na King's Cross, tam vás doporúčujem a odtiaľ ísť na metro a viete prečo, lebo v King's Cross bol Harry Potter, ale áno. Milujem Británii. Vidíte, tuto sú tie šelijaké kolotoče zaujímavé, hej? Tuto je ten panter. Lenže ja mám jediný problém, kde dám psa. Dobre, toto je nová hlavná stránka. Kedy si mal Tomas Land takú inú stránku so značkou Tomaša. Nož, tá stránka, sklamem vás, už neexistuje, bola zastarala pre mobily. Tam bola dokonca aj hra s Tomášom a bola dosť zaujímavá. A jedna bola, že Lady, nie D, mašinka Lady. A myslíte si, že myslím tú P herečku. A druhá bola, že Tomášovi stavate teda do Kmapfordu, hej. Čo narážalo ako tá hra ako istrek na výstavbu prvého Thomas Landu v Anglicku. Takže, ale čo sa tohto týka, je to zaujímavé. Toto samozrejme môžete tiež zažiť. Je toto už, čo vlastne seriál prebrala Amerika, takže fakticky... Dokonca sú tam pre detičky takéto lietadielka, ale možno vyzerá to, kúkam, že tam je jeden dospelý a skoro vyzerá jak sused, ale sused by tam nebol. A toto je asi Knapford? Áno, veru, veru. Takže vidíte, tu je kránky žéria, a tam máte ten, tú hovadinu, takže to teoreticky sa oplatí ísť. Keď ste dospelí a máte deti, tak ich vezmete do Tomazlandu, len teda buďte ostražití, lebo teraz v Anglicku kvôli imigrantom sú menšie problémy. Ja sa tam tiež chystám, len bohužiaľ furt to nevychádza finančne, hovorím, chystám sa tam s Antonom už 8 rokov. Šu, keď sa ukecávam troška aj katku, lebo predtým som mal s iným kamarátom, ale s tým kamarátom sa už nebavíme, ale možno, keby sme tam šli sami, ona vie anglicky, ja viem anglicky, Anton vie niečo anglicky, tak sa dorozumieme a vie, keď to nie je čisto anglická angličtina, ale to, my ten prízvuk vieme napodobniť, nie? Zas, takže, skôr by som sa obával toho, že mám strach, ale to viac Vírsku mi vraveli, že je toto, dokonca je na Instagrame. Predstavte si, dokonca máte tu Instagram a porad ich dám sledovať. Počkaj, to má Anton, on má zabije. Ona ma zabije. Ne, ona ma zabije. Anton ma zabije. Načítať ďalšie. Teoreticky je tu nové množnosti. Aha, aký malý tučný kontrolor. Či to je chudý? A je jedno, ako tlustý vyzerá tento. Mhm. Mm Čeli, čo tam je? To nejde len, že Tomás Land. Chápete, to je celé. Autobus Bertík. Ten vás povozí ako z Brexdance. Či čo to bolo? Ten kol do blebl A blebete. Rozumíte? Tuto je Vianočný Tomáš. Tak zaujímavé, akože fakt dobrá recenzia. Výborne Anton, ďakujem ti za návrh. Keďže je to náš milovaný koniček z detstva, o tebe to každý vie okrem hajského, že? No veru, veru, my sme sa ďaká tomuto Luna Parku s Antonom spoznali, takže teoreticky tu je čo objavovať, akože Londýn, takže ideme na Facebook, lenže ja sa omlúvam, mám tu Antonov Facebook. Tak skúsim ich brandúčty, A oni sú aj na YouTube, takže ich môžete proste nájsť. To nie je problém, ako... No tak na toto by sa vystral na sociálne siete. To si pozrieme inokedy. Readers. A to sme kúkali. Dokonca aj Dino Trial, ty kokos, to tam je zase niečo nové. To som ani nevedel, že tam je. Ono stroje vertikálos, fuck you. Ty, brdo, fuck you. Viete, čo asi hreším, keď viete... Fuck you, fuck you. Fucking fuck you. Fuck. Akože fuck you. Fuck, fuck, fuck. A to sa čo piskuješ že v Instagrame, čo? Takže tu je čo objavovať, ale historii vás klamen. Keď si myslíte, že prvý Thomas Land bol v Anglicku, tak to ste teda naomilo, ja som si to s Antonom myslel donedávna. Až teraz som zistil včera, či predčerom som náhodne googlil kvôli tomu vlogu a na Wikipédii píšu, že prvý Thomas Land bol postavený v Japonsku vo Fuji. Aj tam bych sa išiel na pozera, Ten vypadá byť zaujímavejší oproti tomu británskemu, tým, že je starší. Vidíte, tuto sú popísané veci vo Wikipédii. Môžem vám dať do popisku, jak vznikol vláčik Tomáš, ale to už teoreticky Sodor ako Sodor už nájdete v tom Tomás Lande v Anglicku, lebo im ho tam dala Amerika a Audrio Sin si to tak želal. To tak predali, ale oni urobili si ten oni, že sa predali lepšom štýle, že majú teraz im robí filmy, ktoré robilo roky Anglicko a Britanii, oné, tak šul im robí Amerika, lebo im to tak kúpili. Takže dosť zaujímavé. Dokonca už aj Božka staviteľa a podobné príbehy detské tiež takto dopadli, takže tak. A tuto viete, že som vám vravel 2000 m má rozlohu štvorcových celý ten Thomas Land. Pozemok je 3 a krokov 200 12 000 metrov štvorcových, čo je podľa mňa dosť. 13 tematických jazd, takže až 13 už je tých jazd, čo som čítal, že 3. Takže tak, 2008, keby som došiel 2009, by som bol z Luna Parku asi sklamaný. Ale teraz, 2011, Matio Motory otvorený v roku 2011, Vinson Vincent Lauer Thor 2013, a teraz 2017 bude otvorený v apríli James Červený Ballon Ride. To bylo Train Express, otvorený v roku 2015 a minúť pred dvoma rokmi toho bolo otvoreného dosť. Čo znamená, že celý park má takú dosť dobrú rozlohu, že sa len ešte len rozširuje. Možno, že bude mať už aj atrakcie podobné k Japonsku. Takže dajte si Tomazland aj do YouTube a pekne hľadajte ako čo všetko vyzerá a môžete si to pozrieť keď máte dieťa, ktoré je šialené do vláčika Tomáša, rozhodne sa to oplatí pozisťovať takže to je všetko, čo by sme zistili, takže o tomto keď si tu hovorím, boli aj hry ale teraz no, tu už je tá angličtina, sakra hacknúť vás treba tieto blbé stránky a ja vás viem hacknúť, pozrite ja vám dám. Baník. Zakázať. Yes. Dobre, už som ich zablokoval troška. A dobre, teraz m, som vám vravel, že to treba troška preložiť, len on sa to čo dve hodiny prekladá, lebo mne sa tu rendruje Eurotrack. Už by bol aj možno vyrendrovaný, len teda rendruje sa znova, to z toho dôvodu že sa posral rendering. No, takže, čo o tom mám viac hovoriť? Tlustý kontrolór, aha, toto neviem kým. Zajímavé, uhvorím, teraz sa to bude, tuto sú soboty, takže marci. Kúkam, že je celý marec zatvorený, 30. Seconds end. Tak asi sobota je asi otvorený víkend. Vyzerá to. 26. bude zavretý, asi tam bude niečo mať. 30-31 je. V apríli je otvorená žltá limitovka, potom už zelené, že to je celkovo otvorené, žlté a modré neviem čo znamená. A to si zistíme. 14. je zavretý, takže to znamená, že tam viete, sú tam obmedzenia v tom. Keď sa ženil princ William, tak sa tu mohli dosť zabaviť, ale boli zavreté a potom ho otvorili. Čo znamená, že dosť Anglicko žije takou svojou monarchiou, takže keď nechcete ísť do Anglie, tak vám odporúčam potom ísť do Japonska, ale tam bez by bych nešiel. Japan. Tento je vo Fingland, Fuji. A toto je najstarší Tomas Land, čo existuje. Plus te vlačiky aj hovoria, takže tak. Tento viac odporúčam ako potom, ale hovorím, v Japonsku sú samé zemetrasenia, takže ja neviem, či bych do ňoho osobne šiel. Radšej asi by išiel do toho anglická. Tento Tomas Land bol otvorený v roku 1998, čo znamená, že má už 18 rokov teoreticky, keď má ich Anton aj ja, tak asi áno. A toto je najstarší Thomas Land vo svete, nie v Európe, v Japonsku je, nie? Toto sú všetko, sú fakticky, oni napodobnili totálne sodor, tuto to máte vyznačené. Takže oplatí sa vám ísť asi do tohoto Fuji viac, jak, ako do toho Londýna. Lenže tam je drahšia letenka, jak do Londýna to vyzerá a ja... Vidíte, už tu máte aj vysokohorský vláčik, čo je oné. Horská dráha v Londýne, miesto toho máte zlobivé vozne. Plus to máte túto onu, že na zlobivých vagónkoch vás to prevedie cez oné, to v Londýne nenájdete. Myslel som si roky, že jo, ale po rokoch som zistil, že to niekedy bude. Sú na Twitteri a Facebooku. Dávam ho takisto, bude Fujito Mazland v popisku videa. Vstupné, koľko platiť budete. No to je skôr pre takých bohatších. Takže tak. A budú sa nové stávať aj v Amerike sa ustáva roky v USA a... a teraz sa bude stávať aj v Európe ešte jeden okrem Englandu. Je to jasné. <súdňujú> no, do, a automaticky to je ukazuje ten len i... i Drayton, hej. Ale, lebo ešte nej postavený, ale zistil som, že sa bude stávať ešte v Nemecku, volá kde, a v Rakúsku som niečo sa dočítal, ale v Rakúsku je kúsok od slovenských hraníc, ale to než postavia, viete, akí sú Rakúšáci v tomto, majú dosť na parko a ešte keď budú stavať jeden Tomás Land, oni ho postavia extra obroviťansko veľký. Tak to znamená, že my sa toho Tomás Landu dočkáme asi za 20 rokov a možno potom už bude aj konec sveta, takže to neviem, či sa nám oplatí čakať, než ho otvoria Rakúšania, takže a Nemci, neviem, neviem, uvidíme. Ale skôr teda, keď sa vám nechce čakať, kote buď Japonsko, len to vám neodporúčam ísť na vlastnú onu. Majte niekoho, kto je po japonsky, kto je vodca, kto je všetko. Ako dá sa tam komunikovať anglicky aj slovensky, nehovorím, že nie, lenže tam majú prísnejšie zákony. A keď ich nepoznáte, tak vám nedoporučujem tam i samým. Ďalšia vec, problém sú aj tie zemetrasenia, pokiaľ ven kúsok odtiaľ aj Fukushima, čo vtedy vybuchla. Ale našťastie Park je otvorený, takže... ...ho to extra neohrozilo a bolo tam tsunami. Tak to je všetko, čo by som mohol o tom povedať asi, takže to japonsko až tak neodporúčam, viac odporúčam teda... ...potom ten Londýn, aj keď japonský je väčší, aj starší, že? Som to spomínal. Potom ešte USA... tak USA nájdete vo Family Parku v Spojených štátoch amerických, Trema Park. Tam nájdete Thomas Land vo... Tiež. A čo robí QBB On to není Nemecko náhodou? To mi ako Amerika nesedne. Ne, ne, je to Amerika, vidíte, je tam more. No tak tento, vidíte, tu sú dve kúsok od seba. V Amerike máte dve Tomazlandy v chemaparku. parku a druhý nájdete tu na a ten sa nachádza. To je čisto Tomazland na Tomas Pode. A je to taký fakticky tiež dorábok k tomu londýnskemu, je to v Amerike. Aj ten vám odporúčam, lebo ten je kúsok od tých štúdií rovno, kde sa Rockstar, takže vidím, že sa to... Neviem zistiť country. Takže ja musím zistiť krajinu, ale je to v Amerike, je to v USA, v Spojených štátoch. Haverly. Lavernce, Mancher. Boston, takže on je kúsok od Bostonu. Nejakých, no ešte dosť kilometrov Warham by ani nepovedal, že by bol, no. Tu asi všetko, čo máš. Čo som chcel o tomto povedať. Philadelphia je kúsok, čvárik, province. Môžete skúsiť ísť aj do Ameriky, do neho. Nehovorím, že ne. To nevyzerá ani tento zle, keď ho vidím. To je číslo jednotka, hej, a dvojku. Hej, hovado, kde som? Ja som vôľ. Tak to akceptujte. A tento už vôbec zle nevyzerá. No, takže vám odporúčam jeden z týchto. No dobre, to je ďalšie, čo sme odporúčili. A to je, hádam, všetko, čo by o tom mohol povedať. V Európe nám ukazuje len to anglicko. UK je, pokiaľ to nie je AUK, to je zase tá ten Londýn teoreticky, jasné, vidíte, tak to vám nepomôže. D, proste, v Nemecku sa stavá, takže tam ešte nie je otvorený a Rakúsko tam sa len premýšľa. A na Slovensku mal byť, ale na Slovensku projekt bol zamietnutý pre nedostatok peňazí a pretože nechcú podporiť z eurofondov. Čo je asi chyba slovenského štátu, čoho iného, nie? ešte za kabinetu, hádajte koho, radičky. Projekt bol zmietnutý pod koberec a preto z Anton zase vymyslel, to Anton plánoval ten projekt, nový projekt, keď som ho stal sám a ten nový projekt je Kasanin Jet, autobusová spoločnosť vlakovou. Zatiaľ len splniteľná bude možno len tá autobusová a uvidíme jak. On čaká, že ja ho podporím z YouTubeu. Keď budem mať financie na YouTube, tak áno, podporím ho na to. Ale ja si myslím, že keď to sa mu vydarí, tak postaví Tomas Land jak svinia, aj keď ho postaví v Hajskom a ne v Trnave. To nikomu nevadí, aspoň Oliverovému tatovi by to nemalo vadiť. Si myslím. Ja Nepoviem vám, kto je, koho je, kto je Oliverov otec. Ja to viem, Anton to taký vie a ja to nevonznem lebo fakticky aj s tým preslavilo by, že by tam stal nejaký Luna Park, ktorý by mal byť teoreticky v meste a bol by vedľa dediny, hej, ale ďalšiu vec, ktorú by o tom chcel zmieniť, je to asi smiešné. Čo o tom teraz poviem, Trnava sú nekresťansko drahé pozemky, hej. Lenže tam aj skon sú síce ale na dedine to Land To je divné. Tak detský zábavný park možno dobre. Je čo pre Katkinho brata, ale asi keď už dneska všetci kúkajú skôr mášu jak medvied, tak skôr bych rozmýšľal o Luna Parku týmto štýlom. A plus ten Tomazland Land navyše, ale tak moc ne. Tak dobre, čo sa tohto týka, môžeme s touto témou radi skončiť. A ešte bych rád zistil, či je nejaký v Afrike, ale to asi nedojdem na to. USA, Japan a Európa je a England. Takže, čo sa tohto týka, dúfam, že sa vám videjko ľúbilo. Keď sa vám ľúbilo, môžete zadať lajčík, like, odber alebo comment a komentujte, že ak sa vám ľúbi táto 8 ročná novinka, keď sa vám ľúbi, ja si myslím, že áno, že zverejňujem niečo, čo na Slovensku ani by ste sa nedozvedeli, že existuje. Cistregy boli aj v televíznych novinách. Na Markíze, keď v Japonsku bol na ten japonský, ale... Toho je málo a nikto sa toho zatiaľ moc nechytil, aký teraz my. Takže zatiaľ, čo sa to týka, áno, áno. Odporúčam a... za cip! Sevas!